Dnes nechceme zažiť nič veľkého. Môže? Nechceme sa do ničoho starať a chceme iba prežiť. On ma zabil. Za tebou! Za tebou! Spravíme si shelter a vyhneme sa problémom. Granát! Obidva dostanú. Spoločne so Slimeom som nabúral na neznámy ostrov, o ktorom nikto nevie, že vôbec existuje. Čau! Ne, už sa nepočujem, ale keď zakričím čau! Tak sa počujem, keď zakričím. Dobre. Dobre je, že sme prežili a už nám stačí iba prežiť. Kevo! Kevin, čau! Kevin je nový člen našeho týmu. Zober si čipsy, pukance, kolu, Monster a priprav sa, lebo show práve začína. Gaha, to sú mŕtvoly. Ukázalo sa, že po celom ostrove sú na stromoch zavesené mŕtvoly, ornamenty z kostí a proste veci, ktoré nechceš vidieť, keď si uviazol v lese. Filipko, poď sem. Čo? Erička, zjedzu, niečo. Ja hodím kameň! Dobre, tak ja som asi zramoval Kevina. Alebo to si bol ty? Je to možné, však Kevin je tu. Jaj. Veverička, poď sem. A tak dobre, tak kašlem na teba. Potom, čo sme zistili, že nevieme loviť zvieratá a asi vyhľadujeme, tak sme našli niečo, čo môže znamenať záchranu, ale aj istú smrť. Tam je dym. Dymak, nevadí. Smrt! Mama, čakaj ma, Rady, čakaj ma! Čakaj ma! Počujem ma, nechceš ísť do Vagino Cavey? Čo tam je? Neviem. Tak. Erkom. Aj mini baby. Aha, je ich tu. Pozor. Wow, tu ich je veľa. Veľký bebe tam je. Aha, vidím. Ty vole. Hodí to. On utíka za mnou. Bebe. Zabil som ho. Ha. Nejde tam je oné, dead end. Náš prvý boj nebol ľahký, ale bol zbytočný, lebo jaskňa, v ktorej sme bojovali, je iba slepá ulička. To je svetlo. Zobrali sme tento vozík, ktorý tu ostal po pracovníkoch, ktorí sa stretli s miestnymi. V poslednom čase si idem na mexické pesničky. Ja už dlho. Poznáš La Morita? Tá je asi najlepšia. Asi. Počkaj, ja tu mám aj telefon, takže ja pustím približne, čo ja počúvam. Ale mohol by si ísť dopredu! Kamera tu máme. Jau, no zistil som. Kamarát! Ja som mu odtrhol, ja som mu švihol tou sekerou a odhodil som mu ruku. A potom nohu, keď som ho dokončil na zemi. Na 2 hity iba tou sekerou.
Zober stenček. Za tebou! V našom dome! Za tebou! Do toho zabíjania nejaký zapálený. Ja idem skúsiť mančiť. Vyzerá. Opakujem, ženu, keď uvidím, ja ho picnem do hlavy. Súhlasím s tebou, súhlasím s tvojim názorom, picni mu do hlavy. Žena, o ktorej hovoríme, je toto. A beha tá Anna, tá Dina. Čau, žiješ? Žiješ? Čo sa ma bojíš? Áno. Čo chce? Ja ho dobiem, dohoviem. Bratu, vieš čo je kemp nad nami? Tak, ja som ho len tak vylúčil, lebo som sa hýdol do Krikoše a oni ma budú vidieť. Jednu picou, druhú picou mám z tých spír na strane. Polka týmu odišla, takže som nesnajpol všetkých, ale mám tak 4 killy pod mojim opaskom. Dobre, ale poď domov už. Nechcel som, len som je na nich nabachol, lebo však hľadám Teone. Možno ťa navštívia. Navštíviš? To je ten problém. Možno ťa navštívia, lebo išli tvojim smerom. To čo bolo? Chalan nás len tak trickshotov. Kde sme? Nie, berem si batoh. Som otvorený. Dobre, zoberiem si zbraň, ideme ich tu vyzabíjať všetkých. Dobre, po mne bola hodená spíra, ale bolo netrafené. Zbijem ho. Je dead. Je? Všetci sú dead. Po tejto skúsenosti sme mali dostatočnú odvahu na to, aby sme spravili niečo sprosté. Poďme na nich. Počkaj, len veľkého neščapím. Prejdi ich, ja idem po nich. Ty si prešiel mňa? Dobre, jeden nemá nohy. Dobre, ja... Zabil ma, pomoc! Dobre, daj mi to. Dobre, doktor Máš tak sekundu. Števo, počkaj. No, ja nemôžem čakať, je po mne. Dobre. To si jak urobil. Ty zmrt, ty hovado. Aha. Picni ho do hlavy. Ty vole! Pozor, za tebou, čaržuje. Poďom, ty hovado! Pôjdeš do pekla pôjdeš, hovorím ti. Tak ťa dobodám, že sa už nikdy nepostavíš. Nikdy sa nepostavíš, hovado hnusné. Keď sme sa dostatočne vybubli, tak sme sa rozhodli ísť do ďalšej jaskyne. Tentokrát do jaskyne bez slepej uličky. Seba. Aha, mnichovia. Ona. You will find the meaning of life again. Hej, tá vec vyzerá jak Ratefakt plachta. Hen ten bore v strede je Ratefakt plachta. Zobereš si celozrnnú kajzerku, opečeš ju z toastry, dáš si... Kukni sa, kto tu je.
Ja som s tebou husy nepasol ty. Géňo. Kúkni sa za zóne, Michael Jackson nás tu naháňa. Vidíš to? Ty vole. Kúkni sa na to, maskačovi. Ty vole! Ideme peši a ideme smer Topolčany. Sú tu dve cavey vedľa nášho domu a je na hore. Tu je aj ona, tá ratatatatatatata. Čo? A Šimon konečne našiel svoje ratatatata, čo celý čas chcel. Kde je ratatatatatatata? Nemá čo. Hore je ratatatatatatata. Čo je ratatatatatatata? Uvidíš, poď. Je to tam ratatatatatatata? Je? Kde je v piči potom ratatatatatatata? Poď sem, tu máš ratatatatatatata. Čo je ratatatatatatata? Však ratatatatatatata. Ratatatata! To keď dáš na obušok, tak to si v piči potom. Ratatatatatatata. Basvan. Už tam vidím nejakých kamarátov. A není ich tam malo. Géňo. Do hlavy som ho trafil! Tam ba klačí. Nehaj ma! Pomoc! Idem hore. Postrieľame ho. Hlava. To je dead. Je po ňom. Sú tu 4, ale už len 3. Tomu ver do hlavy dostal hen ten. Ten sa už nepostaví. Chytaj! Pozor! Rozletel sa na milión kuskov. On žije! Počkaj. Sa však aj je. Ty Ježišmaria. To sú špiny, hnusné, strašné. Ja som sa najskôr zlakol teba, potom som sa zlakol tohoto. Blúdili sme uličkami a vedeli sme, že možno sa už nikdy nedostaneme von. Zasvieť naň ho poriadne, lebo ja nemám baterku. Nieš staré, chytaj výbušný šíp. Svieť naň ho. Pozor, odstup. Mňam. Tomu ver. Mŕtvý nebude. Oj. Hlava. Za tebou! Kurňa. Hlava dead. Wow! Domenže. Chytaj výbuch. Ja som netrafil do riti, to bol výbušný náboj. Dobre, ja som trafil. Pozor, ale ide aj oný Big Boss. Pozor. Little baby. Jaký Big Boss? Uteká! Prišlo niečo, čo Slimon nazval Big Boss a začali sme prehrávať. Strelám. Bereme na ňo veľký kaliber. Dobre, dostal. Ale hádam ste si nemysleli, že nemám posledného zeleného dolníka v rukave. Totižto tesne pred vchodom do jaskyne sme preplávali k tomuto záchrannému člnu. A našli sme tam veľký kaliber. Pištol, no. Nemám náboj, ale aj tak sme začali prehrávať. Mini bebe ma zabilo. Ja som tiež mŕtvy. Kukla. Kde si? Kukla. Bá. V kukle sme, hej? Kukalák. Prečo my sme boli v kukle? Netrvalo ani tak dlho, keď sme sa dali dokopy a v štýle Kratosa začína pomsta. To sa netrafil. Podľa mňa on sem príde a vysere si nové. Pozor. Granát! Chytaj, dvaja sú tam. Obidva dostanú. Oh shit. Wow.
Wow. Ja som mŕtvy, som mŕtvy, som mŕtvy. Dobre, aj oni sú mŕtvi. Dobre. Dobre. Na konci tunela nás čakala pekná odmena a dokonca aj východ von. Tak, a to je koniec našeho výletu do lesa. Môžeš sa pozrieť na slimovú verziu našej výpravy a zabaviť sa. Bol by som veľmi rád, keby dáš like, bol by som ešte radšej, keby dáš odber a už budem ticho. Maj sa.